Čus ľudia, vítam vás u môjho ďalšieho videa z hry Metin 2 a je to pokračovanie z prvého dielu a aj tu som mnou Daberko. Áno. A pokračujeme. Dobre. Tak ja som si zatiaľ tento diel je hneď sme to začali natáčať aj druhý diel, v tom prvom. A zatiaľ som si urobil veci. Kde si ty, Daberko? Kde si, Daberko? Ako? Idem počuť ťa. Kde si? Ja idem ku teleportérovi. No, si tu? Teď si prebiehol vedľa mňa. Hej, no tak poď k teleportérovi, lebo aby nám tá bakra zase nebugla. Ježi, nezavádzaj. Tady není táto bakra. Veď nie, veď udlali sa ju vonk. Nešťastí. Áno, nešťastí. Som si už potom urobil aj toto, tie veci. A ja som sa podával zobo a pol lidí na niektorých. Brutálne ľúk, to chcem. No si sejme. Máš šanci, že... No dobře, tak nic. Do prdele, mi sa uhýba jak svinia. Leskape hneď. No, 2000 jangov, rebel. Kdyby si nezabil... Ale počkaj, ja mám tú knihu načelníka, tak počkaj, ja si ju dám, ale... Potom boty potom ja môžem mať expak. Kdyby si nezabil toto, kdyby si ho nezabil, jako bez kouzel, tak mi padlo. Ale to trvalo moc, tak semka si ich nahnáme. Počkaj, si tam. Ježi, mobu nemám, lol. Počkej chvíľu, ešte nezabijaj. Okej. Upravený. Počkaj. Daj buff. A koľko máš procent? Čo? Koľko máš procent? Neviem. Tyho buffu, pozri sa, ukáž na to a tam si pozri, koľko to máš procent. On to nič neberú. Tady mám šance na kritický zásah 36,2%. A tu nemá žiadnu inteligenciu. Šance odrazit tělesný útok 46,5%. Odolnost proti tělesnému napadení 36,2%. To je dosť dobré. Level 22 len. Nejak spíte tak málo. Ja zase darím kámňa k černým orkom, poď. A dole expak a ideme. Poď, daj sleva a poď. Skoro vôbec neexpí. Keď mám expaka ešte, to... Počkaj, je rovnomerne dobré. Je za mnou? Áno, okay. idem. A skúsime túto skupinku. Aj ty pomáhaj, nie? Čiže tam robíš, ja neviem. Ja si myslím, že si jenom bav. Ja nemám, mám ochranu proti bezvedomie, tak mi dali. No ty to čo berú. Čekaj, ja si slezu z tohoto. Ale to sa expia. Zuba. Ty krev. Vrčí. Že v mačátek. Okej, poď. A ti to... Co mi zdalo? To strašne málo XP, ty vole. Ty to už budú na čo XPiť. Dal si mi buff? No. Čekaj, ja nemám. To mi pomôže, lebo ja to skápem. Ale už som tak mal, lebo dosť to dobre dávam. Keď To bylo co? mám 30, to bude epickejšie ešte viac.
To protože jsme v skupině. Tak ale vadí ti to, že jsi v skupině. A nie, vedle, že mám expo, potom padá. Máš expak? Nie. Nemáš? Tak si ho daj, nie? Já ho nemám. Ty nemáš vůbec žádný? Ne. Čo jsi nekoupil? Si zabudlo, nebo čo? No asi jo. Kolik jsi level? Já 26, ty? Já nevím. Už berem. 28. Skoro už mám 470 dačo a 476. Level 28. Skoro 500 berem. Berte Janky aspoň. Na mě tady taky útočá, co si myslíš? Čo sú ťažký, či čo? Pre teba? Nič neberú, keď mám kolo HP 5000, či 15 000, čo to trafím. Trefil. 15 000 HP. Konečné HP. Tohle. Koľko level? 29. Čo? 2 level než ja, ty kokos. A ty sa explod predtým ešte viac však. Poď za mnou. Já jsem byl jenom o jeden level větší než ty. To je jedno. Poď. A týchto ťa čúrákov. Teraz ich ešte zabiť. A pomáháš, či nie? Já ti dávám. Ti dám buff. Čekaj, teď jsem si vylepšila schopnosti. Já ti dám buff. Tak. A... Tak. Snaž to rozsekať. Už 7 minút natáčame. Ko? Ok, Pro už mě som... na škoda 12%. Ja, hej, zabudol som ti povedať. Mám 32% průmku, silný proti pololidem 10 a inteligencia 10. No, počkej chvíli. Teraz usté, daj mi ešte báva. Pojď to, HP mě chvíli, jo. Počkaj, poď tam trocha. Au. No tak, no. No, tak som to sami. XP mu idú zatiaľ. Semka sa budem XP až do 50-ky. Hej, bač mi. Okay, Můžeme jíst. Hej, já mám jíst, který mě dává 2000 ZP a 700 MB. MB. Ja už berem 628 a 653. Počkaj, já ti musím dávat buffy. Tento vec si nechám, keď už má průmku. Vlastne. 7804. Chápe. Už by tam mali byť orkovia. No, sú, dobré. Jo, jaké lagy. No, už tak nejaké čuragy. No, buffy. On bere dvoch a ja tú skupinku. Jo. Rebel, pozri na ňo a pozri na mňa. Ale som menší level. Rebel. On tu, nech to nejde rebel, zabijem na mieste čuraka. A čo tu? To nech vypadne. Čurá, čo tu robí? Vypadni s měkkým. To je jedno. To Ne, já jsem mu dal buff. Ty jsi čurák.